Dobrý deň, pozdravujem vás, kreatívci. Cítim sa ako taký klasický slovenský influencer, pretože mám pre vás súťaž. Je to súťaž o 3 knižky. Ja ich všetky 3 v tejto chvíli držím v ruke. Prvú z nich vám v krátkosti predstavím. Zvyšné ešte zostanú predmetom tajomstva. Dostanem sa k ním neskôr. Takže teraz ich položím. K prvej knižke. Ide o techniky kresby. Knižka je z vydavateľstva Zoner Press, presne takisto ako tie zvyšné dve. Je plná praktických rád, inšpirácií, sama som z nej čerpala o svojej tvorbe. Určite ju odporúčam. Aj začiatočníkom, aj mierne pokročilým, bude vám na dobrej pomoci. Pravidla súťaže postupne pomaličky zverejním. Budeme súťažiť 3 týždne. Každý týždeň o inú knižku. Budem sa tešiť, ako sa do súťaže zapojíte a budem sa tešiť na víťazov.